Je útorok 16. august, na rade sú krátke správy po slovensky. Predsednička vlády Anna Brnabičová, ktorá včera 9 hodín rokovala s nespokojnými poľnohospodármi, dnes vyhlásila, že vláda sa im snaží vyjsť v ústrety, ale nemôže zaručiť ceny výrobkov, lebo by to zničilo hospodárstvo a rozpočet krajiny. Podľa nej sú blízko k uzavretiu dohody, oveľa bližšie, než tomu bolo včera ráno. V rámci rokovaní telefonicky hovorili s ďalšími poľnohospodármi, hľadali, čo všetko sa dá reálne urobiť pre zlepšenie situácie a bolo v záujme vlády, aby sa dospelo k dohode. Tá musí byť kompromisom. Zatiaľ sa dohodli len na cene mlieka 15 dinárov za liter. Otázkou ostáva cena slnečnice. Poľnohospodári pripomenuli, že od začiatku rokovaní, ktoré trvajú už niekoľko mesiacov, značne znížili svoje požiadavky, takže teraz sú ich požiadavky na minime. Kým v ostatných mestách traktory stále blokujú cesty, v Starej Pazove traktoristi odparkovali traktory z hlavnej križovatky a cestu už neblokujú. Minister vnútra Alexander Vulin bol dnes prítomný vo vzdelávacom centre Makiš, kde sa konal ukážkový taktický výcvik príslušníkov kriminálnej polície, pri ktorom boli použité najmodernejšie pušky, ktoré zabezpečilo ministerstvo vnútra. Vláda Srbska pokračuje v posilňovaní a vybavovaní kriminálnej polície, aby mohli pripravene jednať napríklad s kriminálnikmi či drogovými dílermi. Vulin prízvukoval, že od začiatku roka doteraz sa podarilo prerušiť činnosť 18 organizovaných kriminálnych skupín, z ktorých 8 obchodovalo s drogami. Za rovnaké obdobie zhábali 2,5 tony drog, čo je znakom, že členovia polície sú dobre vycvičení a pripravení a ministerstvo vnútra bude týmto jednotkám naďalej vychádzať v ústrety. Do COVID ambulancie v Starej Pazove príde denne na prehliadku okolo 120 pacientov, z nich priemerne 90 podstúpia testovanie a približne polovica testovaných má pozitívne výsledky na koronavírus. Ako sa RTV Stará Pazova dozvedela od riaditeľky Domu zdravia Stará Pazova doktorky Snežany Tabakovičovej, je povzbudivé, že pacienti majú ľahší klinický obraz s miernejšími príznakmi, takže len malý počet z nich je odoslaný ďalej na rentgenové snímky a výsledky z rentgenu väčšinou poukazujú na čisté pľúca. Doba liečenia je približne týždeň. Prichádzajú aj takí pacienti, ktorí potrebujú testovanie kvôli hospitalizácii, pričom majú iné zdravotné problémy. Mesačne sa zo staropazovskej obce na hospitalizáciu kvôli koronavírusu posiela priemerne jeden pacient, väčšinou ide o chronických pacientov. COVID-ambulancia v Starej Pazove pracuje v dvoch smenách od 7. do 20. hodiny a počas soboty do 13.30. V Novom Sade stále pokračuje výtvarný umelecký maratón venovaný maliarovi a grafikovi zo Starej Pazovy Pavlovi Popovi. Verejnosť si najnovšie môže pozrieť ďalšie dve výstavy. Včera v archíve Vojvodiny otvorili výstavu Popových abstraktných oleomalieb a v Dome vojska je sprístupnená výstava s názvom Hrôzy vojny. Ide o 22 kresieb tušom, na ktorých maliar pracoval v rokoch 1948 až 2019. Ak ste si všimli v prírode malé bobuľky bazy čiernej, ktoré práve v tomto období dozrievajú, tu je tip, ako ich prakticky využiť. Novobánovčanka Mariana Živanovičová, predsednička občianskeho združenia Volím Bánovce, ich pravidelne každý rok oberá a pripravuje z nich džem alebo sladké želé. Ako hovorí, plody v čerstvom stave sú jedovaté, preto ich treba termicky pripraviť, varia sa 2 až 3 hodiny. Ak chceme pripraviť šťavu alebo želé, treba ich po varení prepasírovať. Do džemu ich pasírovať netreba, pridá sa len trochu cukru a citrón. Baza je liečivá rastlina a využiť sa môžu aj biele kvety, tradične na sirup, šťavy, likér, ale kvety sa môžu aj vyprážať v sladkom cestíčku. Z bobuľ sa okrem želé a džemu dá pripraviť aj sirup na imunitu, likér, omáčka na meso alebo rakia. Liter takej rakie stojí okolo 80 eur. Bobule sa dokonca využívajú ako prírodné farbivo tkanín. Okrem domácej prípravy sa baza využíva aj vo farmaceutickom priemysle. Keďže baza ako strom je dobrým čističom vzduchu, z ovzdušia viaže ťažké kovy, neodporúča sa oberať plody bazy pri cestách, kde je premávka. Podľa informácií z elektrodistribúcie v stredu 17. augusta od 8. do 12. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Novej Pazove. Ide o ulicu Kráľa Petra od čísla 23 a 97 a bytovky Prezident od čísla 32 a 80.
stredu sucho, teplo, bude slnečno len s miernou oblačnosťou v poobednejších hodinách. Na teplomery bude od 18 do 34 stupňov a mierny vietor zo západnej strany. A na záver ešte meninoví oslávenci. Dnes dvaja na písmeno T, Titus a Timá. Zajtra dvaja na M, Michaela a Milica. Utorkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.